Začneme. Dobre. Tak, natáčam. Dobrý deň. Dobrý deň, ľudia. Chcel by som sa spýtať, už mám počítač, ale mám jeden ešte, takže tak a pôjdeme na ňom a stiahneme si GTA Sam. Dneska je nedeľa, takže pondelek si stiahneme, to je zajtra, si stiahneme tú hru a si ju aj zahráme troška, takých 30 minút a také, takže tak. A už sa teším na vás a ak chcete vedieť, aké by mať meno, tak to ešte neviem, lebo urobím predtým ešte videjko, aké si dám meno, aby ste vedeli. A ukážem vám ešte, jak sa to stiahuje, takže všetko budete mať, tak aby ste vedeli o mne všetko. Tak, vy neviete, že na ktorý teraz, no. Som sa iba chcel vás pýtať, mám 3 výbery. Väzenské, viete. Takže buď si vyberiem SAP, nejak tak sa to píše, alebo ešte som tu mám niekde napísané, že sa volá tretie. Počkajte, vystrihnem to. Tak, už to mám tu. Takže to bolo prvé a teraz vám poviem Prison Fox River. Ešte môžem ísť na taký server. A ešte mám posledný. To asi nepôjdem iba na tieto dve, takže vyberte si z týchto dvoch, čo som vám povedal, SAB, S-A-B-M, tak sa nejak píše, a ďalší mám, zajtra budem natáčať pondelok, takže sa teším na vás, zajtra budem ešte tréning, takže pokojne to stihnem a prídem o takej, zajtra mám 6 hodín, takže ako druhé, či tak nejak, že to môžeme stihnúť. Čo som tu ešte hovoril? Ešte som hovoril niečo. SAP, alebo to som hovoril, že tam možno sa stretneme, len potrebujem od vás vedieť, že akože, kde by sme sa mohli stretnúť, viete? Lebo niektorí sú na takých, takže povedzte, že čo chcete, hlasujte. Takže máte na to jeden deň dneska. Pozriem sa dneska o 8 večer, či ste mi dali ako. A keď zajtra, tak máte ešte na to do 10 ráno, alebo tak. Takže máte dneska asi jeden deň a dneska o 8 sa pozriem a aké budú najviac lajkov, či aké lajky, z aký server si vyberete, tak potom. Možno budeme reálne život, ale teraz budeme o takom, viete. Zo všetkých serverov asi budem natáčať. Pardon, som chorý troška. Tak, tu je to napísané, alebo Prison Fox River. Ešte na tom server Prison Fox River, alebo takže si vyberte si, aký chcete server. Povedal som vám 2, takže by ste mi mohli napísať dneska o 8 večer, aspoň budem pozerať do 8 večer sa pozriem, takže máte na to 3 hodiny, alebo neviem, do 7 máte na to proste, takže 12 hodín, takže prosím vás, pozrite sa a povedzte mi, že či to chcete, lebo ja neviem, ja vám nečítam do myšlienok, takže si vyberte ktorý server, na ktorý sa stretneme zajtra, takže mi povedzte, že presne aký, takže čaute.